Žijeme na modrej planéte. Pri pohľade na ňu sa nám tak javí kvôli vode, ktorá objíma veľkú časť jej povrchu. Aj keď je na našej Zemi vody dosť, len malá kvapka zodpovedajúca 1% z celkového množstva je voda sladká. Zvyšok tvorí slaná voda oceánov a morí a voda uväznená v ľade zamrznutých častí našej planéty. A tak nám zostáva len malá kvapka vody, ktorá je použiteľná pre život celej našej populácie. Práve táto vzácna kvapka rozliata po našej planéte bude esenciou tohto príbehu. Klimatické zmeny výrazne ovplyvňujú prístup k pitnej vode, najmä v krajinách trpiacich dlhodobým suchom a chudobou. Medzi takéto oblasti patrí aj južná časť Madagaskaru. Následky dlhých období sucha a extrémnych klimatických podmienok sa prejavujú vo veľmi sťaženom prístupe ku kvalitnej vode. Často sa po vodu dochádza aj niekoľko kilometrov. Nikdy som nebol typický cestovateľ, prepadol som však inej vášni a tou je filmovanie. Prvýkrát v Afrike. V nádhernej krajine, ktorá žiaľ patrí medzi tie najchudobnejšie. Podelím sa s vami o príbeh tejto cesty za vodou, na ktorú ma prizvala partia cestovateľov, mojich kolegov z práce. Spolu s Vladom, Martinom a Tomášom sa práve presúvame krajinou smerom k nášmu cieľu na juhu ostrova Madagaskar. Náš tím doplňa domorodec Lalas, šofér zodpovedný za náš bezpečný prevoz. Na našej ceste zažívam prvé dotyky s krajinou a ľuďmi, ktorí tu žijú. Pýtam sa sám seba, som skutočne tu? Alebo je to len sen? Nie, veď vidím, počujem a cítim Afriku. Začína na mňa doliehať kultúrny šok. Našťastie však netrvá dlho a po krátkej aklimatizácii sa mení na obohacujúce zážitky. Sny sa môžu stať skutočnosťou. Nič však nie je zadarmo. Treba mať odhodlanie, dôveru v správnu vec a samozrejme aj štipku šťastia. Martin je človek, ktorý rád cestuje. Ako sám hovorí, patrí medzi ľudí, ktorí majú to šťastie, že môže cestovať a vidieť miesta, ktoré vždy túžil spoznať. Jedným z takýchto miest bola aj Afrika, ktorá si ho získala. V Afrike spoznal okrem krásnej prírody a zaujímavej kultúry aj neľahký život miestnych obyvateľov. Odvtedy bol jedným z jeho veľkých snov týmto ľuďom pomôcť. Pri cestách Afrikou som vždy silne vnímal problém s nedostatkom vody. Voda je tá najcennejšia látka na našej planéte a kde nie je vody, tam nie je života. Všetci snívame a môjim veľkým snom vždy bolo pomôcť ľuďom v Afrike. A preto som prišiel s návrhom stavby studne na Madagaskare. A s týmto nápadom prišiel Martin za Zuzkou, kolegyňou zodpovednou za marketing našej firmy. Chcel si overiť, či jeho sen nie je predsa len príliš ambiciózny. Keď si spomeniem na jeho štart, na ten projekt, tak je to už takmer 10 mesiacov, dalo by sa povedať, že do dňa,
kedy sme si s Maťom sadli v kuchynke pri príjemnej káve a začali sme sa rozprávať o tom, ako vieme pomáhať. A pri spomínaní na to, že čo sa všetko v tejto firme deje, do akých projektov sme boli zapojení, aj Maťo so svojimi osobnými skúsenosťami, tak sme sa dostali k téme Madagaskar. Vtedy to nabralo kontúry, spojili sme si to s našim kolegom Vladom Dudlákom, ktorý Madagaskar nosí v srdci, má ho rád a vie o ňom veľmi, veľmi veľa. Medzi kolegami sme rozbehli kampaň formou prezentácií a postupne kolegovia začali prispievať peniažky na studňu, čo nám spravilo veľkú radosť. A dôležitým momentom bolo, že sme si tú realizáciu na strane Madagaskaru zaistili cez Anežku Boriovú a nadáciu Dreams for Madagascar. A začali sme komunikovať v Mangili s Francisom, ktorý tam žije, je to Malgaš a ktorý vie realizovať tento projekt aj v spolupráci s firmou na Madagaskare, ktorá takéto hĺbkové studne realizuje. Francis, Akuri. Salama in Bobo Mangili. Oh, okay. Okay, so please, do you have contact with the DIC company for the new well? Yes, exactly. We did have contact with them. Just we need confirmation from them. So what do you think? It's possible to start DIC in Mangili in September? Yeah, exactly. We're just waiting for the first payment, and then we can start. Yes. Yeah. Okay. Yeah. So I will do the first payment with Anežka collaboration. Okay, I believe the project will be successful. Thank you very much. So bye. Veluma. Thank you so much. Veluma. Merci. Sota. Každá kvapka vody má svoju cenu a ovplyvňuje život ľudského spoločenstva tak, ako žiaden iný zdroj. Presúvame sa po národnej ceste RN7 z hlavného mesta Antananarivo do južnej oblasti nedaleko mesta Tuleár, prekonávajúc vzdialenosť takmer 1100 kilometrov. Mierime do veľmi suchej oblasti ostrova. Máme pred sebou kus cesty a ja si začínam všímať, ako prítomnosť vody ovplyvňuje krajinu a život ľudí. Naša cesta sa tiahne po náhornej plošine s kopcovitým profilom, vďaka ktorému potoky a rieky zásobujú okolité oblasti dostatkom vody. Putujeme cez úrodnú krajinu terasovitých ryžových polí. Vytvárajú pôsobivý kontrast k masívnym pohoriam, ktoré ich lemujú. Počas tohto scénického výhľadu pozorujem aj miestnu architektúru. Dominujú jednoduché murované stavby z pálenej tehly, ktorá sa tu dodnes vyrába vďaka dostupnej vode a úrodnej hline. V tomto kraji možno vidieť malé tehelničky a ľudí, ktorí sa intenzívne venujú tradičnej výrobe tehál. Zásobujú nimi okolie, aby si ľudia mohli svojpomocne postaviť svoje tehlové obydlia typické pre tento kraj. Na našej zastávke v Ranuma Fána, nachádzajúcej sa v oblasti dažďových pralesov, sa zastavujeme pri horskej rieke a jej vodopádoch. Od miestneho sprievodcu sa dozvedáme, ako táto dravá rieka zásobuje vodnú elektráreň.
Tá zásobuje elektrinou celý región. Ide o ďalší rozmer využitia vody, ktorej je na tomto mieste stále ešte dosť. Podnikáme krátku túru do hlbín dažďového pralesa. Mierime na stretnutie s lemúrmi. Vodu tu cítime na každom kroku. Ranuma Fána je kúpeľné mestečko s termálnymi prameňmi. Po dobrodružstve v pralese navštevujeme miestne kúpalisko, aby sme si oddýchli v horúcom kúpeli. Sme tu jediní bieli návštevníci. Pred vstupom nám pridelia úsmevné kúpacie čiapky, čím ešte viac zdôraznia našu prítomnosť. Pre jednoducho žijúcich Malgašov je voda v riekach a potokoch jediným dostupným zdrojom pre vykonanie osobnej hygieny. Takmer pri každom brode alebo moste vidíme miestne ženy, ako perú prádlo. Často sú sprevádzané deťmi, ktoré trávia čas šantením vo vode. A nie len ľudia, ale aj dobytok, ktorý sa tu volá zebu, potrebuje očistu. Voda zohráva svoju rolu aj v mestečku Ambalavao. Nachádza sa tu malá manufaktúra na výrobu ručného papiera. Používajú tu vodný kúpeľ a metódu, akou sa papier robil pred stovkami rokov. Výsledkom je nádherný ručný papier zdobený živými kvetmi. V Národnom parku Izalo podnikáme 3-hodinovú túru. Presúvame sa cez kaňony s vodopádmi a jazierkami a využívame tak príležitosť schladiť sa v horúcom slnečnom dni. Nachádzame sa v Národnom parku Izalo, tretí najväčší národný park na Madagaskare. Sme na ceste za vodou a ako za nami vidno, tu je tej vody dosť. Sú to pieskovcové hory z obdobia Jury. Je tu veľa kaňonov a rieky, ktoré dávajú vodu nielen tejto prírode, ale aj ľuďom, čo žijú v okolí Národného parku. Pomaly sa presúvame smerom na juh, do oblasti Suchej, ktorá má púštny charakter a kde sa nachádza dedina Mangili, kde by mali pripravovať studňu, ktorú mohli postaviť aj vďaka nám. Vladové slová sa na druhý deň potvrdzujú. Postupne schádzame z hornatej krajiny, ktorá sa mení na suchú a nehostinnú step. Mení sa aj povaha obydlí. Už to zďaleka nie sú murované stavby. Ide o jednoduché domky z nepálenej tehly, ktoré sa časom menia na malé chatrče z rákosia. Začínam mať pocit, ako by sme cestovali v čase. V tejto časti už vidíme vyschnuté korytá riek a potokov a často stretávame ľudí, ktorí prenášajú plastové nádoby naplnené vodou. Uvedomujem si, že za ňou musia putovať aj niekoľko kilometrov. Podľa množstva bandasiek musia iste za vodou putovať aj ľudia z osady, pri ktorej neplánovane zastavujeme.
I hneď vzbudzujeme záujem a o chvíľu sa nachádzame v obklúčení. Vlado začína komunikovať plynulou malgaštinou. Zisťuje, že sa jedná o divoký kmeň Mahafali. Pri rozdávaní cukríkov požiada deti, aby zaspievali pieseň. Spievajú o vďačnosti za dary, ktoré dostávajú, za vodu a za všetko, čo im dáva táto zem. Toľko vďačnosti od ľudí, ktorí vlastne takmer nič nemajú. Tento moment sa mi hlboko vrýva do vedomia a mení môj pohľad na problémy u nás doma. Je to jeden z tých silných momentov, vďaka ktorým sa z tejto expedície už nevrátim taký, aký som bol pred ňou. Po tejto zastávke si už naplno uvedomujem, že cieľ našej cesty už nie je ďaleko. V dnešnom modernom svete sme stále viac závislí od technológií. V rámci projektu stavby studne sa nám podarilo tento svet spojiť s rozvojovým svetom Afriky. Stalo sa tak vďaka iniciatíve našich kolegov, špecialistov na 3D tlač. Tí prišli s nápadmi, ako posunúť náš projekt do ďalšej dimenzie pomoci. Pred pár mesiacmi som sa dozvedel o skvelom počine, ktorý plánujú kolegovia z našej firmy, a to vykopať studňu na Madagaskare. Keďže nebudem môcť cestovať, snažil som sa nájsť aspoň spôsob nejaký, ako im pomôcť s našimi možnosťami, ktoré máme pri 3D tlači. Prišli sme na to, že najideálnejším spôsobom je spraviť filter na vodu, ktorým by mohli Malgaši získať piteľnú vodu z tej špinavej, ktorú tam majú. A tak sme náš filter spolu s Malgašmi na jednej z našich zastávok aj vyskúšali. Naberáme vodu z rieky v oblasti Merina. Tie rieky sú tu všetky kalné, niektoré červené, niektoré žlté, ale na prvý pohľad vidíme, že tá voda je minimálne pre našich ľudí nepitná. A tu filtra. A tu batu, manao ranu cara. Afaka filter a tu ranu zon, a tu ranu cara fuci. Naši 3D guruovia nezabudli ani na deti na Madagaskare. Či už tie, ktoré budeme stretávať na ceste za vodou, alebo deti, ktoré nás čakajú v cieli našej expedície v miestnej škole v dedine Mangili. Jedná sa o takéto malé vajíčko, v ktorom je vlastne umiestnená hračka, tých typov máme viac. Má to dokonca aj pohyblivé časti. A vlastne je to pre nás trošku ešte stále taký zázrak alebo niečo, čo nás fascinuje, že niečo takéto dokážeme vytvoriť. Dúfam, že deťom robíme radosť. Priniesli sme Madagaskaru len malú kvapku vody. Veríme však, že miestnym ľuďom aspoň trochu zlepší ich život.
Po niekoľkých dňoch presunu krajinou sme konečne v cieli našej cesty za vodou. Sme už celkom zvedaví, ako vyzerá stavba studne. Dedinou nás prevádza náš priateľ Francis, Malgaš, ktorý má medzi miestnymi obyvateľmi rešpekt. Sme radi, že prevzal zodpovednosť za prípravu a celý priebeh stavby. Mierime do areálu školy, kde studňa stojí. Konečne ju vidíme na vlastné oči. Martinovi poskočilo srdce od radosti. Sen snívaný takmer rok sa premieňa na realitu. Studňa síce nie je úplne dokončená, pri jej finalizácii však panuje čulý ruch. Zoznamujeme sa so zhotoviteľom stavby, majiteľom jednej z dvoch firiem na Madagaskare, ktoré takéto studne kopú. Informuje nás o problémoch. Čerpadlo studne, napájané solárnym panelom, sa zanáša pieskom a tak vytláča kalnú vodu. Francis nás však ubezpečuje, že najatá firma tieto problémy určite vyrieši. Na ďalší deň nás čaká slávnostné odovzdanie projektu. Všetci si prajeme, aby studňa zafungovala. Teodor, miestny školník a tak trochu asi aj šaman, vykoná jej rituálny krst rumom. Po tomto symbolickom akte sme si všetci istí, že zajtrajšia slávnosť dopadne dobre. Po roku príprav nás čaká vrchol našej expedície. Realizácia studne sa stala skutočnosťou vďaka takmer 200 dobrovoľným darcom, ale aj ďalším ľuďom, ktorí sa pričinili o dotiahnutie projektu do stavu, ktorý tu dnes vidíme. Pripravujeme sa na slávnostné fotenie a testovanie nového zdroju vody v Mangili. Najväčšiu radosť zo studne pozorujem na Teodorovi. Anak aku Teodor, avec ton Mangil, gardien CG, garde de nuit. Fali ni fuku, ni tungavanareu, avatina Mangil. Fa ni heta ku, fa ni rikulia faela. Emotívne nám ďakuje a rozpráva o svojich plánoch, ako vďaka studni založí v areáli školy nový záhon s mangom a papájou. Toto je voda pre Madagaskar. Všetci sme naplnení radosťou. Sledujem ľudí, ktorí sa spoločne s nami tešia z novej studne. Tiež ma premáhajú emócie, nemôžem však stratiť koncentráciu a tak bez prerušenia pokračujem v práci s kamerou. Do uší mi začína znieť známa pesnička. Keď si šťastný, tlieskaj rukami. Určite ju poznáte. Vlado ju už dávnejšie prerobil do malgaštiny. Miestne deti sa okamžite chytajú. Pozorujem ich reakcie a mimiku. Sú nádherne bezprostredné a šťastné. Sú to momenty, ktoré sa mi vnárajú do srdca a budú ma ešte dlho sprevádzať.
Rozmýšľam nad tým, prečo sú takí šťastní. Nenachádzam rýchle odpovede, veď majú toho tak málo. No možno práve v tom spočíva ich šťastie. Žijú si svoj život v prítomnosti, ktorá je pre nich tá najdôležitejšia. Aj my sme šťastní. Veríme, že sme sem priniesli kvapku vody, ktorá ľuďom v Mangili zabezpečí trochu lepší život.